Zákaz civilných letov, ktorý začal platiť od 13. marca, priniesol v marci pokles vybavených cestujúcich na letisku Milana Rastislava Štefánika o 72%. Výrazne však vzrástol objem prepraveného tovaru, a to až o 44% v porovnaní s marcom minulého roka. Pričinili sa o to najmä nákladné lety so zdravotníckymi pomôckami a viac nákladu prepravila aj spoločnosť DHL. Obyvatelia hlavného mesta môžu aj tento rok pomôcť zoológom zmapovať výskyt užovky stromovej na území Bratislavy. Foto, prípadne video s označením miesta, kde sa had vyskytol, možno poslať prostredníctvom facebookovej stránky Výskyt užovky stromovej v Bratislave. Časti predplatných cestovných lístkov v rámci integrovaného dopravného systému Bratislavského kraja sa predloží platnosť. Týkať sa to má 90-dňových, 365-dňových a žiackých 365-dňových predplatných cestovných lístkov. Na online detskej univerzite Komenského špeciál študuje už 397 detí. Z nich je 213 dievčat a 184 chlapcov. Najviac sa o štúdium cez internet zaujímajú 10-ročné deti. Najpočetnejšie je zastúpený Bratislavský kraj. Deti sa napríklad dozvedia, prečo potrebujeme dýchať, prečo je stres zlý aj pre baktérie, prečo môžu policajti nasadzovať putá, alebo prečo lietadlo nespadne. Školáci si môžu vybrať ľubovoľný deň či čas, kedy si tú, ktorú prednášku vypočujú a vyplnia test. 6 bratislavských mestských častí si prerozdeli sumu 300 000 eur. Ide o finančnú pomoc od spoločnosti J&T Real Estate pre lokality, s ktorými sú spojené jej investičné zámery. Dar sa rozdelí medzi Staré mesto, Nové mesto, Petržalku, Ružinov, Karlovú Ves a tiež Vajnory. Peniaze sa majú využiť na boj proti novému koronavírusu a prevenciu. Zberný dvor v Radši na ulici pri Šajbách 1 bude otvorený od 16. apríla do 30. novembra. Okrem obyvateľov Radše budú môcť využívať služby zberného dvora aj obyvateľia Nového mesta a Vajnúr. Zberný dvor bude otvorený 3 dni v týždni. V útorok a vo štvrtok od 11. do 18. a v sobotu od 8. do 15. s výnimkou štátnych sviatkov. Ružinov má v pláne oreziť niektorých stromov vo vybraných areáloch základných a materských škôl. Práce sa majú týkať zhruba 300 drevín. Predpokladaná hodnota zákazky je 79 000 eur. Ponuky je možné predkladať do 22. apríla. Práce by sa mali realizovať v období od mája do júla. Od soboty 21. marca sa Bratislavské bábkové divadlo začalo pravidelne prihovárať svojim divákom rozprávkou. Cyklus originálneho čítania a improvizovaného divadla nesie prozaický názov Rozprávky z podrúžka a dostupný je online na facebookovej stránke divadla alebo na divadelnom YouTube kanáli. Polícia vyšetruje prípad vlámania sa do jedného z bratislavských kostolov. V pondelok popoludní sa v kostole na Rudnejovom námestí snažil ukradnúť finančné milodary 35-ročný Michal H. z Bratislavy. Po zadržaní môže muž dostať až 10-ročný trest.